výroba automobilov a elektrotechnický priemysel predstavujú obrovský prínos pre slovenské hospodárstvo. A preto nás musí zaujímať, aké sú kondícii a aké majú plány. Mňa samozrejme, ako predsedu vlády, veľmi teší aj to, že spoločnosť Sony nemá žiadne plány, pokiaľ ide o zmeny počtov zamestnancov, ktorí pracujú v tejto firme. V roku 2010 ráta spoločnosť Samsung, či už ide o tú výrobu v Galante alebo výrobu v Uderadoch, s ďalšou významnou produkciou vrátane nárastu. Podstatné pre nás je to, že nepočítajú už s poklesom zamestnancov. Práve naopak, pokiaľ by to charakter výroby a to, čo budú vyrábať, umožňoval, radi by pokračovali v nábore ľudí. Spoločnosť Samsung využila niektoré z opatrení, ktoré vláda prijala na boj proti kríze. A tieto opatrenia sa ukazujú ako dostatočne efektívne a určite nie vo veľkom objeme, ale v určitom rozsahu pomohli aj spoločnosti Samsung. Je tu miera stability, to je dôležité. Firma ide ďalej, má svoje jasné plány na roky 2010 a na ďalšie roky. Všetko je o konkurencie schopnosti, ale vzhľadom na obrovské investície, ktoré to boli urobené, my nemáme obavu, že to bude naďalej pokračovať takým tempom, ako sme boli zvyknutí a že naďalej bude spoločnosť Samsung významne prispievať k hospodárskemu rastu Slovenskej republiky. Hovorili sme ďalej o zákone o odpadoch. Veľmi dôležitý zákon, ktorý momentálne vetoval prezident Slovenskej republiky. Ja som veľmi realisticky povedal predstaviteľom spoločnosti Samsung, že sa môže v parlamente stať, že toto veto prezidenta nebude prelomené. To znamená, že zákon nebude schválený, bude platiť stará právna úprava. Informoval som predstaviteľov spoločnosti Sony o určitých zámeroch vlády Slovenskej republiky. Rovnako som ich informoval aj o tom, že nechystáme žiadne zmeny podmienok pre podnikateľské prostredie, ktoré by zhoršovali súčasný stav, práve naopak. Ukazuje sa, že kondícia elektrotechnického priemyslu je dobrá. Určite tomu prispieva aj konkurencieschopnosť Slovenskej republiky.